Motýl, rozhlasové hry. Slovenský rozhlas uvádza rozhlasovú hru Laca Keratu Ešte som tu a zostanem. Čítam si noviny. Každý deň, keď cestujem za mesto na našu chatu, ich musím čítať, aby mi náhodou neušlo, že sa rúca svet. Totiž, keď sa rúca svet, treba sa pokúšať ho zachrániť, aby sa nezrútil. Treba nájsť podpory, piliere a usilovne ho podkladať. Musíte si pritom dať pozor na seba, na svoju hlavu, aby vás čosi z rúcajúceho sa sveta po nej netrafilo. Vždy je nutné si dávať pozor na vlastnú hlavu. Čítam si noviny. Ako dobre, že chodím autobusom stále rovnakým smerom. Je to moja ďalšia istota. Vždy nastupujem v strede mesta a na prvej zastávke za mestom vystúpim. Som na našej chate. Pokopem našu pôdu, povytrhávam našu burinu, požičiam niečo z nášho náradia svojim kamarátom, susedom, oni mi to buď vrátia, alebo nikdy nevrátia. Aj s nimi prehodím slovko dve, lebo sú to moji ozajstní kamaráti. Niekedy si spolu vypijeme po jednom pive, maximálne si pochutnáme na dvoch, lebo musíme potom bezpečne trafiť na autobusovú zastávku. Pred mestom nastúpim a v strede mesta zase vystúpim. Dobré, že stred nášho mesta je v strede nášho mesta. Lebo v niektorých mestách to tak nie je. Aj keď ja som v takom meste, kde stred mesta nie je v strede mesta, ešte nikdy v živote nebol. Predpokladám, že aj preto, lebo ja nikde nechodím. Pohybujem sa na najvýš meste jednom. Našom. Mám rád istoty. U mňa na návšteve moja mladšia dcéra Kristína, ktorá sa väčšinou stále usmieva. Teraz zrazu neusmieva. Jej tvár strúha podivnú skrčenú grimasu, ktorú v jej podaní vôbec nepoznám. Otec, čo si to tej predavačke hovoril? Vraj si ju volal k sebe domov a chcel si s ňou tancovať tango. Otec, si taký trápny. Ona ti každý druhý deň dobrovoľne chystá nákup a ty, starý somár nad hrobom, ju normálne začneš volať ako nejakú šľapku k sebe domov. Kristínka, nefrfli, prosím. Otvárajú sa ti ústa ako postavičke z kresleného filmu. Ja do toho obchodu už nikdy nevkročím. Mňa si tým načisto znemožnil. Už sa nemôžem tej predavačke pozrieť do očí. Povedz, otec, čo ti chýba? Čo? My sa ideme zodrať, aby ti bolo dobre a ty? Kristínka, dcéra moja, iní ľudia prežívajú také zaujímavé veci. Taký kozmonaut, keď letí vo vesmíre, vidí celú zem ako krásnu farebnú loptičku. A to je všetko, čo som ti chcel povedať. Idem si ľahnuť. Napáňa ma pocit, ako by som niekomu ublížil. Ale len na kratučkú chvíľku. Otec,
Radšej dnes u teba prespím. Skoro ráno vstanem a zjem polievku, ktorú doniesla Sofia. Viem, že Rastcovú neznášaš, ale ti trápne jej to hovoriť. Nechcem tvoju sestru raniť. A keď nechceš, nemusíš tu ostávať. Nemaj obavy, dobre sa cítim. Dnes nezamdliem. A veď večer sa sem vráti tvoj brat. Samo? Ten ako by tu ani nebol. Stále je len zažratý do tej svojej divnej práce. Ostanem tu. Dobre. A dám si ja tú odpornú Rastcovú polievku. Dobrú chuť. Som si istý, že po tomto našom rozhovore dcéra Kristínka určite zostáva v našej jedálni osamelá, mlčky sedieť za stolom a nevie, čo si počať. Určite si vydýchla, že som už nič viac nepovedal. Ani som z nenazdajky nepadol od vzrušenia bezvládne na zem, aby nemusela volať nejakého lekára. Z lekárov má des. Ale napriek všetkému radšej u mňa prespí. Domnieva sa, že jej ráno ešte niečo prezradím. Môj život je veľmi živý, pestrý, rôznorodý a farbistý. Poberám sa zase do obchodu, do toho istého, v ktorom som bol aj včera. Čo mi iné ostáva, keď ma zrazu zase premáhajú neutíchajúce výčitky. Aspoň sa domnievam, že idem do rovnakého obchodu. Hneď keď tam vkročím, vidím malú urplanú predavačku s červenými vlasmi, ktoré má dnes na rozdiel od včerajška naozajstne červené a chcem sa jej ospravedlniť za to, že som ju nevhodne volal k sebe domov. Prepáčte, asi som včera trochu prestrelil. Nevadí, zaplatíte to dnes. Za čo mám platiť? Nechápem. Za včerajší nákup. Otec, tebe sa Gejza nikdy nepáčil, ale každý chlap je iný. Kto ste? Otec, nedívaj sa tak na mňa. Som tvoja dcéra Sofia. Nie som ani tvoja dcéra Kristína, ani tvoj syn Samo, ani nikto iný. No čo ma nepoznáš? Otec, musíme sa niekedy porozprávať aj o veciach rodinných. Nie len o tvojich kadejakých bláznostvách. Dobre, ja viem, že nás podľa teba stále sledujú nejakí mimozemšťania, ale veď nech nás sledujú, aspoň nás strážia. Lebo my, pozemšťania, si veľakrát nevieme poradiť sami so sebou. Ale môj Gejza je dobrý manžel. Pozri sa, teraz idem ako dobrá dcéra Sofia zaplatiť za tvoj nákup. A od koho myslíš, že mám peniaze, ha? No predsa od Gejzu. Pozri, všetky tieto bankovky aj mince sú od Gejzu, vidíš? Vidíš? No, idem zaplatiť a potom ťa zoberiem domov, otec. Si tu už 12 hodín. Kvôli tebe nemôžu zatvoriť obchod. Vy nie ste predavačka? Vy nepatríte sem do obchodu? Tuším, ste mi cudzia. A preto, lebo som celý popletený. Otec, nerob sa, že máš v hlave zatiahnutú záclonu. To sú hry, ktoré som nemala rada ani ako decko. Vždy, keď som neposlúchala, si sa robil, že sa nepoznáme. Hrozne ma to v tej mojej detskej dušičke bolelo, vieš? Teraz som ťa naštvala však, lebo som začala hovoriť o Gejzovi. Ale Gejza je mojím manželom, otec. A okrem toho je aj mojím hrdinom, osloboditeľom a hviezdou. Všetkým. Je krásne mať niekoho rád. Ale prečo to vravíte mne, slečna? My naozaj nepatríme k sebe. Veľmi vtipné, otec. Stále ma ignoruješ a zhádzuješ. Som zvedavá, akého manžela by si mi našiel ty. Určite nejakého čudáka, čo si vymýšľa kadejaké na nič hodnosti a je na každom milimetri sveta stratený ako ty. Také čudné, ako si ľudia pletú jedných s druhými. Čo to do vás vošlo?
No, to sa tak na vášho otca v skutku podobá. Treba to brať asi s nadhľadom. Čo naraz nevidím? Bodaj by som sa stále nečudoval. Berta, žena moja, čo ty tu robíš? Ja si nepomôžem, otec. Mne sa ten Gejza jednoducho nezdá. Má v očiach čosi divného. Nikdy sa nedíva druhému človeku priamo do očí. Stále uhýba. Hovorila som to aj našej dcérke Sofinke, ale ona nič. Celá je v tom. Až po uši. Nemohli by dôjsť tí tvoji mimozemšťania a Gejzu vziať a zahodiť niekam ďaleko do nekonečného vesmíru? Nebuď zlá. Berta, žena moja, to je jej, Sofinin život. Si smiešný, ako každý chlap. Detko, s kým sa to zhovárate? Vaša pani už zomrela. Čo ste, pipi? Toto ste presne vždy kupovali každú stredu. A viac aj tak tými svojimi mľandravými ručičkami neunesiete, detko. Ďakujem. Beriem na vedomie, že som pipi. Že je streda a že viac ako je v košíku naozaj neunesiem. Aj sa mi zahmlieva pred očami. Ako by som tu videl svoju manželku Bertu, ale aj dcéru Sofiu, tú, ktorá má za muža toho Gejzu, Gaunera. Pavúčik, kde si? Isto by si mi poradil, čo mám robiť. Dedo, vráťte sa, zabudli ste si ten nákup. Dedo, všetko ste si tu zabudli. Celý život. Ani som nepostrehol, kedy sa syn Samu ku mne nasťahoval. Sedí predo mnou a pracuje. Samko, počúvaj ma. Čo teraz robíš? Čo prekladáš? Prečo sa pýtaš, otec? No, zaujíma ma to, ako všetko v šírom, čarokrásnom vesmíre. Same hlúposti, takú Iliadu, alebo Odiseu, aj zločina Tres, tú indickú Mahabharátu a všeličo iné ešte. To z angličtiny? No, také nám poslali, také. Kto vám poslal? Nejaká čudná agentúra, vieš? Samo ma tým, čo hovorí a ako to hovorí, prekvapuje. Aj keď je prekladateľom krásnej literatúry, vo svojom súkromnom živote vôbec poeticky nerozpráva. Z jeho úst vychádzajú väčšinou také zvláštne vety, ako napríklad: Otec, plané dobráctvo mám po tebe. Aj všeličo iné mám po tebe. Čo ja viem, napríklad, že nie som ani trochu praktický. Alebo povie: Otec, zdedil som po tebe schopnosť nebyť trvalo príťažlivý. Viem zaujať ráno, ale večer už ma nik nechce vidieť ani nič o mne vedieť. Otec, po tebe som zdedil všetko. A po šikovnej bezprostrednej máme nič. Aj to, že mám riedke vlasy a na temene hlavy nepravidelnú neokrúhlu plešinu, mám po tebe, otec. Do obchodu niekoľko dní nechodím. Ale som spokojný. Predpokladám, že mám úplne plnú chladničku. Sama sa z nenazdajky pýtam:
Prečo ty nie si otcom? Prečo nemáš deti? Aj preto si taký bledý. Ako by som ti to... Nebol čas, otec. Na čo nebol čas? Akože? Na deti treba pokojný svet. A tento teraz nie je veľmi pokojný. A nie je isté, či sa vôbec niekedy upokojí. Keby sme všetci takto uvažovali, to by už po nás nezostalo ani zrnko. Dávno by sme vymreli ako pôvabné dinosaury. A bledý som po mame, otec. Po mame. Aj taký nejaký premýšľavý a rozvážny. Po mame. Po mame. Nezahováraj, synák. Nezahováraj. Samozjavne tému o rodine a deťoch neobľubuje. Čo si píše? Ja na neho stále upieram zrak. Často ani nevidí, necíti, ani nevie, že žijem. Je zabraný do práce. A najmä do seba. Všetci sedíme a čakáme, že nám niekto donesie na stôl nedeľný obed. Máme ruky položené na stole, ako by sme si chceli navzájom ukázať, že ich máme pred obedom dočista vyumývané, ako sa patrí. Moje dve céry, Kristína a Sofia, a tiež môj syn Samo, sedíme spolu okolo jedného stola. Asi je nedeľa. Iba Berta nám chýba. Otec, ale aby si vedel, my ťa aj tak máme radi. Všetci dohromady. Všetci traja. Tým si môžeš byť absolútne istý. Otec, mali by sme ťa presťahovať. Prepáč, musel som ti to už povedať. Tu už nemôžeš zostať. Nemôžeš. A prečo ma chcete sťahovať? Kam? Som u seba. Tu sa môžem aj stratiť, lebo tu sa aj nájdem. Za každých okolností tu rozoznám každú tehlu, stenu aj kút a všetko spoznám aj za každou tehlou, múrom a kútom. Nie sme si istí, otec, či máš všetkých pohromade. No, nemôžem mať stále všetkých pohromade. To je predsa prirodzené. Dnes ste tu a zajtra nebudete. Alebo tu bude kto si iný a zajtra nebude. Mne to nevadí. Som rád pohromade len sám so sebou. A vy u mňa teraz už bývate? Všetci traja. Už nie iba Sámko? Otec, ale tento byt je pre 4 ľudí malý. Maličký, drobný. Otec! A na vaše pomery zaiste aj náramne jednoduchý a chudobný. Otec. Boli ste mi nakúpiť do chladničky? Otec, máš chladničku preplnenú. Už sa ti ani zavrieť nedá, stále vrčí. Dnes ráno si bol zase nakúpiť sám a úplne zbytočne. Otecko, ty už nerozumieš ani vlastnej chladničke. Teraz nerozumiem, ale zajtra už budem zase rozumieť. Aj sebe, aj vám, aj chladničke. Lebo každý deň je predsa trochu iný však. A to je už úplne všetko, čo som vám chcel počas dnešného krásneho, slnečného dňa, plného krásnych farieb a najmä nečakaných zážitkov povedať. Idem si ľahnuť. Otec, prosím ťa, vráť sa, ešte musíme obedovať. Mám pre vás jednu veľkú novinku. Ja som už v živote toľkokrát obedoval, že keď jeden obed vynechám, vôbec sa nezrúti svet. Deti moje, tak to je.
Rodinné stretnutie ma natoľko vyčerpalo, že som v spálni hlboko zaspal a zobudil sa až pred večerou. Otváram chladničku, že si do niečoho zahryznem, ale vidím v nej len moju naveky stratenú aktovku. Aké milé. To je dobre, že vás mám. To je dobre, že vás mám. Vás, dobrých kamarátov. Kto by som bez vás bol? Nikto. Chcú tvoj majetok, nevedia sa dočkať. Chceli by vlastniť ešte aj drôty, čo ti v ústach držia protézy. Sú zlé časy. To je to. A Eberu aj vždy boli. Dobre si ich vychoval, len... Čo by? Zlé si ich vychoval, len... Nesmieš byť precitlivý. Vyhoď ich. Nevyhádzuj. To je dobre, že sa nakotili. Veď to, ale sú zlé časy. Ale radšej ich vyhoď. Lepšie urobíš. Nie, sú na to zlé časy. Asi sú, ale pre istotu ich vyhoď a vidieť. Dnes nemáš žiadnu istotu, žiadnu. Aj tak všetci kradnú. Kradnú, len my nekradneme. Preto v živote nikdy nič mať nebudeme. Preto. Inokedy to bolo iné. Ale inokedy bolo za iných čias. Dôležité je, aby si sa dobre zariadil. A ani raz nechybil. Veď to nesmieš si dovoliť urobiť chybu. Ja som urobil jednu chybu. Neviem síce, ktorá z nich to bola, ale jednu som urobil. Ja som urobil chyby 2 a stáli ma všetko. Celý život. Sledujú nás, sledujú mimozemšťania. Sledujú, ale na nás kašľú. No, to si nemyslíte, že nás sledujú preto, aby nám z neba pozhadzovali pečené holuby. Skôr oni niečo chcú, aby sme im my tam hore povyhadzovali. Vonku neprestáva fúkať vietor. Aj keď je leto vo svojom vrchole, cítim, ako by začalo práve riadne a husto snežiť. Ako sa tu ocitla? Ozaj je stratená? Keď som prišiel domov, naša suseda Tomíková v našom byte, u mňa v izbe, zalamuje rukami. No amen tma. Ja vám sem zadarmo chodím celé týždňa upratovať, polievať kvety, ukladať do zásuviek ponožky, nakupovať plné tašky a stále vám nosím aj čerstvo napečené zákusky. A vy sa ma pýtate, na čo tu som? To som si od vás nezaslúžila. Tak to som si od vás nezaslúžila. Spomínam si na čudo, ktorú som stretol nedávno pred stánkom s klobásou. Volám ju Svetlana. Presnejšie Svetlana Čudo. Lebo mi náramne pripomína moje úplne prvé dievča, ktoré som si v tom čase, keď som bol ešte veľmi mladý, taký, ako sa hovorí, zelenáč, nazval Svetlanou Čudo, ktorá mi prinášala svetlo, ale niekedy dosť čudné, lebo vždy hneď rýchlo zhaslo. Musíš byť dosť osamelý, Ujo. Počuj, prečo máš na hornej pere a v uchu strieborné bodky? Chcem pôsobiť, že som nezávislá. Teda ja som nezávislá. Je to na niečo dobré? Niekedy sa to hodí. Koľko máš detí? Čo sa pýtaš? Ani jedno. Na čo by mi bolo? Nemala si odísť. Nemala alebo mala? Otázka je zbytočná. Čo bolo, to bolo. Prepáč. Od veci nie? Múdrujem.
Teda vymýšľam si, lebo mi pripomínaš takú jednu babu z mladosti. Fakt? Prečo si mi minule zobrala aktovku? Ty si mi ju sám dal, aby som sa trošku prehrabala v tvojom živote. Ale nič zvláštne som tam nenašla. To je dobre. Haló, detko. Pozeráš sa pred seba, ako by si na seba zabudol. Haló, detko, si tu? Tento byt je veľký. Tento byt je veľký. Veľký. Ako sme sa tu spolu ocitli? Veď si ma sem pred chvíľou sám priviedol. Ale máš hrozný tento byt. Svetlana. Nie som Svetlana, ale to nevadí. Volaj si ma Starký, ako len chceš. Keď si želáš, aby som bola Svetlana, tak budem Svetlana. Otec, stiahol si sa do jednej izby ako zviera do brlohu. Náš brat Samo sedí sám uprostred bytu a stále pozerá do počítača. Ani sa spolu nestretávate. Bývate spolu v jednom byte a vôbec sa nestretávate. Ľudia sa musia stretávať. Je nutné, aby boli spolu. Áno, Sofinka, máš pravdu. Občas zabúdam, že Samko u mňa býva. Áno. Ak áno, je odo mňa nepekné ho stále rušiť pri práci. Minule som si zalial kávu a zistil som, že nemám malú kávovú lyžičku. Pobral som sa po našej bytovej metropole poň. Cestou som zabudol, kde asi v tom mojom obrovskom byte kávová lyžička skutočne leží. Videl som na Samovi, keď sedel za stolom a hľadel do rozrobenej roboty, že ho ruším. Svojím rýchlým pohľadom a následne odvrátením hlavy mi dal jasne najavo, že ho svojím podchvíľou pravidelným, občas prerušovaným šúchaním papúč o podlahu vyvádzam z miery. Otec, viem, že mama často hýbala hore-dolu v byte nábytkom, ale vždy to malo myšlienku a zmysel. Nie ako si teraz ty naškrečkoval skoro všetko do jednej kutice. Ešte, že si Samovi nechal pod počítačom stôl a pod zadkom stoličku. Sofia, netráboť sa! Radšej mu pomôž! A ty čo rozprávaš? Neukázala si sa mu tu aspoň mesiac a teraz rozprávaš. Mudruješ, lebo už ani nevieš, ako to u otca vyzerá. Ako vyzerá otec a čo s ním je. Či s ním niečo nie je. Som pri ňom myšlienkami stále. A on čo z toho má, ty kača, že si pri ňom myšlienkami? Má z toho to, že niekto na neho aspoň myslí. Si úplne bezmocná. Ty tiež. Ja sa aspoň snažím. Vážne? Ideme sa pozabíjať? Poď! Našla si už tie mamine prstene? Tu sa nedá nič nájsť. Možno tie prstene mama predala. Mama by tie prstenie nikdy v živote nepredala, nie. Čo keď zrazu potrebovali? Alebo by si požičali? Ale od koho? Od teba. Odo mňa, šibeti? Ale ty máš peniaze, nie ja. Ale odo mňa by nevzali. A odo mňa by vzali? Prečo by od teba nevzali? Lebo by nechceli peniaze od môjho muža. Tvojho gejzu nikdy nemali radi. To je pravda. Len v hlúpych románoch sa majú všetci v rodine radi. Takto sa rozprávajú moje dve citlivé céry medzi sebou. Motýl, rozhlasové hry. Zabudli, že sú u mňa.
Zabudli ste. A Svetlana čudo zase a zase chodí po mojom byte. Na čo chceš odo mňa autogram? Ja som nik. Pre mňa si niekto. Nevadí, že pre seba a iných si nik. Mali by sme sa už vážne pozhovárať, Svetlana. Ja som vážna stále. Aj vážne potrebujem tvoj autogram. Niekoľko autogramov. Chceš z mojich autogramov zbohatnúť? Uhádol si. Vieš, mňa trápi, čo mi stále vravia moji najlepší kamaráti. Tvoji kamaráti sú veľmi divná partia. Vravia, že by som si mal nájsť niekoho, kto sa bude o mňa starať. Čo je to tu za smrad? Smrad zlodejstva. Cítim smrad zlodejstva. Smrad. Čo sa stalo? Otec, niekto ťa okradol. Čo to hovoríš? Nikto ma neukradol. Alebo ešte ťa len okradne. Bol tu niekto? Už dávno nik. Kde je môj brat a tvoj syn Samo? Bol tu a možno aj je. Zase sa niekde povaľuje po putikách a naháňa tie špinavé sliepky. To nič. Asi preto tu Samo nie je, lebo je náhodou niekde inde. Mne sa zdalo, že tu niekto je. Myslel som si, že sa aj s niekým zhovára. Čo lozia zase za tebou z hrobu tie tvoje staré frajerky? Otec, prepáč. Zabudla som ti dnes doniesť polievku. To nič. Vieš, mala byť veľmi dobrá. Viem, taká naša. Vychádzam na svoj farebný kvetinový balkón. Je na prvom poschodí do dvora. Už som tu dávno nebol. Pod balkónom je záhradná kaviareň. V záhrade sedia hostia, keď je leto. Zrak už ani nie je pre mňa taký dôležitý. Tak počúvam. Počúvam, lebo počujem. Sú to pokojné reči a zmes najrozličnejších zvukov. Dobre, výborne sa mi počúva. Stmieva sa a hlasy zo záhrady akoby tíchli. Prichádzam na to, že na ľudskú reč má vplyv aj mesiac. Už sa z tichučkej vravy ku mne predierajú len jednotlivé slová. Neskôr už počujem len smiech. A možno ten zvonivý chichot ani nie je zo záhrady. Asi sa kto si baví na ulici a preniká to nocou k mojim ušiam. Vchádzam dovnútra svojho bytu. O niečo sa v jeho útrobách podkýnam. Uvedomujem si akúsi nečakanú skutočnosť, ktorá je dôležitá preto, aby sme postihli veľmi veľa zásadných životných a vesmírnych vecí.
Len v tej chvíli, ako si ju uvedomujem a snažím sa ju pre seba vysloviť a zachovať, tuho sa potvora zabára kamsi do hĺbok môjho nekonečného, vesmírneho, mnohosatelitného a mnohohviezdného vedomia a podvedomia a tam sa stráca. Je to grandiózna škoda pre ľudstvo a všetko ostatné žijúce a vnímavé vôkol nás. Je to ozajstný pech a nešťastie. Suseda Tomíková stojí nado mnou. Nemá v ruke ani metlu, vysávač či prachovku. A má nejaký iný výraz tváre. Pani suseda Tomíková, ruky boskávam. Komu mám zavolať? Vašim dcéram, aby vám to vysvetlili? To sa predsa nerobí. A ten váš syn, kde je? On tomu nemohol zabrániť. Čo mal vidieť? Vyliali ste na zákazníkov kaviarničky, čo je pod vami. Plné vedro horúcej vody. Naozaj? To nie je možné. O, nerobte sa, že ste už na čisto mešugé. Ja sa snažím, upratujem, vyhadzujem vaše odpadky, štopkám ponožky, aby som vás šetrila. A vy... Už viem, na večer sa ochladilo. Čo to? No, chcel som, aby hostia z kaviarničky nedostali angínu. Zase vám nerozumiem. Vylial som im na hlavu horúcu vodu, aby som ich zohrial. Tých zákazníkov na teraske? No iste, že veľmi rád počúvam veselých mladých ľudí. Príjemne mi to hladká srdce. Idem si radšej rýchlo domov niečo porobiť. Nech ma ešte viac nenashtvete. Dobrú noc. Čože ste? Kde ste? V akom čase? Je práve poludnie. Akú dobrú noc. Vaša nehanebná akcia s vedrom a vriacou vodou sa ale odohrala včera, neskoro večer. Neviete? Ešte šťastie, že susedky Stanková, Jedličková, Bobuľová, Chromíková, Ivačková urýchlene zbehli dolu. Vážne? Už dávno som o nich nepočul. Srdečne ich odo mňa pozdravujte. Vy ste normálny grobian. Poprikladali chudákom obareným zákazníkom kaviarničky na chrbty kocky ľadu. Predtým im ešte zobliekli košele, do sucha vysušili pokožku elektrickými sušičmi na vlasy a potom zákazníkov zase naspäť obliekli, dali si s nimi po zákusku pohárik vaječného koniaku, niektorá suseda aj 2 poháriky, pokurizovali s nimi, pochychúňali sa a vediac, že spasili celú situáciu a tým aj existenciu kaviarničky, z ktorej nájom nám umožňuje po technickej, ako aj estetickej stránke zveľaďovať našu strechu nad hlavou, sa všetci upokojili. No a po tej záchrannej akcii sa všetky susedky pobrali počestne do svojich útlých a útulných domovov. Madame Tomíková, a vy ste, prosím, kde boli? Preboha! Stála som po vašom boku! Presnejšie cvičila som s vami, masírovala som vás. To si nepamätáte? Vy nevďačník. Cvičili ste so mnou? Masírovali? A to už ako? Za akým účelom? Lebo vás pri dvíhaní toho vedra seklo v krížoch. Necítim žiadnu bolesť. Lebo ste na najvyš necitliví. A možno už vôbec nič necítite. Myslíte si? Domnievate sa, že už som tam? Zbytočne mi kladiete tieto otázky. Už vám nikdy nič nepoviem. So susedou Tomíkovou sa čosi deje.
Podľa toho, ako vnímam skutočnosti, sa to dá interpretovať tak, že odchádza alebo mizne. Asi dobre. Nemám rád ľudí, ktorí mi stále chcú dokazovať, aký som na nič hodný jedinec. Môj syn Samo sa ma nevie dočkať. Som z toho úprimne prekvapený. Ale je nejaký mrzutý. Otec, kde si bol? Hľadala ťa tu nejaká baba s piercingom. Všade s piercingom a chcela, aby si jej niečo podpísal, nejaký dôležitý papier. Vravela, čo si o nejakom darovaní, že potom dychtivo túžiš, či čo, aby som to prípadne podpísal a ja namiesto teba, vraví, je to jedno a najmä ide o dobročinnú vec. Ale v dnešnej dobe treba byť ostražitý. Nič som jej nepodpísal, aj keď sa majú robiť pozitívne skutky. Kto to bol? Ja neviem. Nič zvláštne si na jej nevšimol. No ako som vravel, piercing na perách, na nose a na obočí. Ale ona, tá baba, sa zase vrátila. Stále mi pchala pod nos tie papiere a hovorila, že sa nič nestane, keď to podpíšem a ja za teba. Svojím menom a dokola ako mlynček na mäso opakovala, že je to pre dobrú vec a tak, keď som jej mal už plné zuby, tak som jej to podpísal a zbavil sa jej. Napokon to ani veľmi nebolelo. Nevadí, otec? Nevadí. Kdeže? Dôležité je, že si sa jej zbavil. Chvíľu so synom Samom len tak sedíme a nič nehovoríme. Samo sa naraz zdvihne a povie to svoje. Už to mám. Mám ten koniec básne. Konečne! Po 3 rokoch! Moje 2 dcéry, Kristína a Sofia, zrazu stoja nado mnou. Pôsobia osamelo. Je mi ich ľúto. Chcem im povedať, neplačte, ešte som tu. Choďte si za deťmi. Ale asi nič nehovorím, lebo sa ani len nehnú. Zrazu mi tieň nad hlavou doplňa aj môj syn Samo. Keď nado mnou slávnostne stojí aj môj syn Samo, ktorý zdedil po mne všetky zlé vlastnosti, to už asi pufká môj vlak veselo do konečnej stanice. Myslím si. A dnes s najväčšou pravdepodobnosťou do obchodu nepôjdem. Deti za mňa isto nakúpia. Choďte za svojimi deťmi. Choďte za svojimi deťmi a žite. Choďte už. Nie som na Marse ani Jupiteri, ale doma na Zemi. Pozerám sa na svet z pekného vršku.
Mám celkom dobrý výhľad. Skupina ľudí prišla k nášmu domu. V rukách majú kadejaké prístroje a nástroje. Vchádzajú dovnútra budovy k môjmu bytu. Použitím akéhosi rezného nástroja rozoberajú vchodové dvere. Po chvíli je z dverí prášok. Rozkladajú moje skrine, rolujú koberce, vyhadzujú cez okno Bertine vázy. Moje vázy, moje krásne vysoké vázy. Berta, čo ty tu? Čo ty tu robíš? Pozerám sa. Moje príbory mi jagajú na jednu beztvarú hmotu. Skladajú priečky. V skupine ľudí spoznávam Svetlanu Čudo. A zdá to celé riadi. Ako by sa mi zaostroval zrak. Vidím tam aj susedu Tomíkovú a ostatné susedy. Jedličkovú, Bobuľovú, Chromíkovú, Pačkovú, aj Zelenajovú. Všetky z nenazdajky pôsobia mladícky. Hýbu svojimi telesnými skalánkami, ako by mali zo 20 rokov. Skladajú môj byt. Aha, tvoji dvaja podarení kamaráti, Vinco s Tiborom, obchytkávajú naše všelijaké drobnosti. Poznám takéto ich rozpoloženie veľmi dobre. Rozmýšľajú, či by si mohli od teba niečo požičať. Ale potom nikdy nevrátiť. Máš pravdu, Berta. Vinco už berie do ruky zvon na uvoľnenie odtoku. Zasúva si ho pod svoje storočné sako. Tibor našiel moju starú, pre mňa naveky stratenú zubnú protézu a nasadzuje si ju do úst. Predpokladám, že sa teraz opýtuje Vinca, či mu sedí. Predsa len v jeho veku si musí dávať pozor na svoj výzor. Polovica nášho bytu už neexistuje. Brigáda pracuje o 106. Aha, Samko. Nie je doma? Čo robí vonku? V kaviarni? Medzi ľuďmi? Ponúka im zväzky dajakých papierov. Samo im zrejme ponúka svoje preklady básni. Možno už vydavateľa omrzelo ďalej čakať, keď sa mu toľko mešká s dokončením prebásnenia celej zbierky a azda skúša svoju prácu nejako inak zapustiť do života. Všetci vo spolok sa správajú ako si odmietavo. Nevadí. Ľudia nerozumejú vysokému umeniu. Aha, naše dve krásne dcérky, Kristína a Sofia. Aké sú krásne. Dávno som ich nevidela. Ahojte, dušinky. Tvária sa, ako by sa pri našom dome ocitli prvýkrát v živote. Čudné. Kto je ten vysoký muž, ktorý sa zrazu zjavil? Aha, no to je ten Gejza. Sofín namyslený manžel toho, čo všetci, celá rodina nemáme radi. Už je, tuším, zbalená polovica nášho bytu. Neviem, prečo ho rozoberajú, skladajú a kam všetko odnášajú. Je možné, že sa kam si sťahujem. Ja sa sťahujem. V každom prípade je tam všade strašne veľa prachu. Lebo ho už cítim až tu medzi zubami na výhľadovom vršku a som si istý, že sa tam musí rozliehať aj príšerný strojový hluk. Takéto chvíle, keď sa niečo prenáša, sťahuje, rekonštruuje, demoluje, ničí, strašne neznášam. Asi preto som ostal mimo. Už po poschodí kráčajú aj naše dcery so zaťom. Pomaly sa obzerajú, sú z celej akcie ohúrené. Bezmocne strkajú jemné pršteky do vriec zbaleného oblečenia, topánok, do kôp odpadu po demolačnej činnosti. Aj Gejza, po čom si pátra. Len je veľmi netrpezlivý a hýbe sa na svojich dlhých nohách ako prestrnutý bocian, ktorému v hniezde na podlahu vysypali žeravé uhlíky. Čo zostáva po našom mestečku, po našom svete? Hotová spúšť. Gejza niečo nachádza v najmenšom 25. vrecúšku zabalenom v 25 väčších vreciach. Víťazoslávne to ukazuje Sofii. Vyťahuje im pred očami nejaké drobnosti, možno šperky, prstene, obrázky, obyčajné kamienky.
Netuším, kde a odkiaľ sa to všetko u nás vzalo. Céry to berú a zvierajú v pestičkách. Tu sú tie šperky, prstene. Našiel som ich v 25. igelitovom vreci. Našiel som ich. Našiel. Zabalenou v 25. vreci? To sú rodinné klenoty. Fajn, že si ich našiel, Gejza. Ty si poklad. Pre ňu Sofiu je Gejza poklad. Čo narobíš? Lebo našiel naše rodinné klenoty. Náš byt prestáva existovať. Už zostal po ňom len prach a prach. Berta, keď som ešte len vychádzal na vršok, našiel som v ľavom vnútornom vrecku svojho najmodernejšieho saka tento list, ktorý som ti ešte nestihol poslať. Ale keď zídem z vršku, tak zaiste pošlem. Ale len v tom prípade, keď niekde nájdem poštovú schránku. Alebo chceš, aby som ti ho teraz prečítal? Ale, čo mi píšeš? No čítaj, poď, sadnime si na pník. Dobre, sadnime si. Milá Berta, dovoľ, aby som ťa na začiatku listu čo najsrdečnejšie pozdravil. Chcel som ti už nejakú dobu napísať, ale vždy, keď si už idem zobrať pero a papier, čo si ma vyruší. Okolo mňa sa deje toľko udalostí, ktoré ani nestíham vnímať. Najmä som ti chcel... To je ťažké, práve neviem, kde mám vlastne začať. Všetko mi totiž pripadá veľmi dôležité a vždy, keď už mám v hlave to prvé písmenko z dôležitého faktu, ktorý ti chcem opísať, tak mi je ľúto, že nezačínam s niečím úplne iným. Naše deti, moje, či tvoje, no, ako hovorím, naše deti, to je osobitná kapitola. Samo sedí doma, alebo presnejšie, sedí u mňa. Sedí u nás. Sofia a Kristína, alebo lepšie, keď napíšem v poradí Kristína a Sofia, lebo Kristína chodí za mnou viacej. Alebo nie? Už mi nenosia len rastcovú polievku, alebo práve, že áno. Zvykol som si na niečo, na čo som sa domnieval, že sa vôbec zvyknúť nedá. Ani neviem, prečo som začal so Samom. A minule som za jeden večer preložil celú jeho knihu. Berta, on sa trápil s hľadaním slov celé roky a ja som sa tak správne chlapsky do toho zárizol, veď ma poznáš, chytil som to do svojich rúk a bolo. Dúfam, že Samo bude vďaka tomu slávny. To je veľmi dôležité byť slávny, lebo potom si ťa ľudia zapamätajú v tom zmysle, že malo význam tu po tejto ulici, štvrti, krajine, zemi chodiť a nie len všetko pojedať a vdychávať do seba, ale prispieť k tomu, že svet bude taký, no, iný. Myslel si lepší. Áno, lepší. Inak, Berta, ešte toto ti musím napísať. Volali mi z úradu, či nechcem byť prezidentom. To nemyslíš vážne? Blahoželám ti. Ďakujem. Mám vraj v porovnaní s inými ľuďmi obrovskú výhodu v tom, že som veľmi bohatý. Zistili to o mne podľa toho, že mám stále plnú chladničku, skrine plné šiat a neprestajne u mňa niekto niečo hľadá, z čoho vyplýva, že má čo hľadať, keby nemal.
tak by nehľadal. Keď zistia, že nie všetky tie handry sú moje, neviem, ako sa zatvária. Na otázku, či nechcem byť prezidentom, som im odpovedal. Ďakujem veľmi pekne za vašu ponuku, ale na čosi také mám ešte dosť času. Na pozíciu oficiálnej a reprezentatívnej hlavy štátu je totiž nutné dozrieť. Keby ste mi ponúkli pozíciu kráľa, o tom by som uvažoval skôr. Lebo kráľ nemusí všade behať v saku a kravate a s tou kráľovskou korunou na hlave sa dobre prechádza po záhradách, lebo je to zdravé na chrbticu. Vďaka nej musíte byť stále vystretí. Inak by vám koruna spadla na zem a roztrepala by sa. A viete, ja práve teraz zdravý pohyb uprednostňujem, aj keď v skutočnosti som celý natešený, že prejdem na jeden raz nie viac ako také 2 či 3 kroky, ale inak vždy, keď treba, došuchcem sa všade. Viete, aj minule, keď mi suseda Tomíková položila na stôl bielu kávu... Nech sa páči. Došiel som k stolu, aj keď potom som rukávom zachytil hrnček a celú kávu som vylial na koberec. Amen tma. Viete si predstaviť, koľko sa suseda Tomíková nabrblala? No, takže vážení, vyhlasujem na tejto tlačovej konferencii, že takýto je v súčasnosti môj názor na prezidentovanie. Ale skúste sa mi ozvať neskôr, po nejakom čase. Možno dospejem svojim ďalším dovzdelávaním, premýšľaním, spájaním si pravdivej skutočnosti s vymyslenou k iným možným súvislostiam a záverom. Na teraz vám pekne ďakujem a ja vás z celého srdca srdečne pozdravujem. Tak to je celý list. Čo by som ti ešte, Berta, mal povedať? Berta! Berta! A zase si sa vyparila. Aha. Aj keď som ti ten list už prečítal, mal by som ti ho aj tak ešte poslať. Pre istotu. Nesmiem zabudnúť. No, veď cestou do obchodu. Áno. A nemám ja už zase prázdnu chladničku. Počúvali ste rozhlasovú hru Laca Keratu Ešte som tu a zostanem. Účinkovali otec Vladimír Jedľovský, Berta Zuzana Tlučková, Samo Jakub Rybárik, Sofia Lucia Hurajová, Kristína Danica Jurčová, Svetlana Čudo Andrea Kvašňovská, Tomíková Ľudmila Manžárová, Tibor Dušanka Prálik, Vinco Laco Konrád, predavačka Zuzana Jurigová Kapráliková, Gejza Laco Kerata. Hudobná dramaturgia Matúš Widerman, majster zvuku Peter Pištek, produkcia Silvia Lukáčová, dramaturgia Ján Šimko, réžia
Laco Kerata. Rozhlas a televízia Slovenska 2019. Ďakujeme za priazeň. Sledujte nás na Facebooku Motýl rozhlasové hry.